Vstávajte s Teleránom s Kvetkou a Tomášom. Príjemné, dobré pondelkové ráno. Áno, je tu začiatok týždňa a my veríme, že ho začnete s úsmevom na perách, pretože dnes napríklad je Svetový deň party, takže my tu budeme mať takú, Peťo, rozbal to, takú jemnú party. Že tu máme niekoľko členov kapelu, ale teda len vďaka lúpovaniu dosiahol takéto niečo. Petr Hapka by, myslím, schvaloval aj tento motiv lásky s Perimom. Prvú gitaru virtuózovi Petrovi Luhovi podpísal Karel Kryl. Dobré ráno, videli ste teraz kúsok televíznej premiéry od novinky gitarového virtuóza. Peter Pitiuluha je, Peter Pitiuluha je medzi nami. Už som Petora z teba spravil. Ahoj, Petre, čau. To sa v Čechách sa to často hovorí. On sa vie pokojne zmeniť na piatich, keď hovorí, že Petora. Podľa mňa aj 600 raz sme mohli privítať aj 700, lebo on nám ukáže, ako vie vlastne jeden človek nahradiť celú kapelu. Presne tak. Drahekovi.
takto sa volá. Drahékovi, tak sa. Dobré ránko inak. Dobré ránko. Prečo Drahékovi? Drahékovi, lebo toto je presne tá téma. Sme s Martinom Sarošom, ktorý mi spravil text k tomu, tak on prišiel, či môže nejakú kriminálnu tému proste spraviť na ten klip, lebo sa tak tešil, že si má voľnú ruku. Tak som povedal, dobre, ideme do kriminálnej témy a Drahékovi kvôli tomu, že tam proste je to o zlodejovi, ktorý ide vykradnúť byt nejaký, kde proste priateľka mu dala tip, že bude tam veľa toho. A nakoniec ona sa spojila s policajtom nejakým známym, narafičili to na neho, vykradli ten byt pred ním a on je mu ostali iba akože také Drahékovi, ktoré už sú nejaký cín možno, alebo takéto veci, tak perfektne, boli také príliš Drahékovi. No. Perfektne spracované vizuálne, je to urobené tak komiksovo, tak trošku nám povedz niečo aj k tomu. Ty si fanúšikom tohto žánru? Ja som veľký fanúšik filmu Sin City, takže to ma strašne bavilo, to, jak to tam prebieha, všetky tie spojenia. A keď som rozmýšľal nad týmto klipom, tak vedel som, že do toho nemôžem moc investovať, ale chcel som si spraviť radosť, chcel som spraviť veľký klip, tak radšej som investoval do toho čas, ako proste to, že to zverím nejakým filmárom iným. A máš výhodu tú, že tvoja priateľka ti to vlastne nakreslila? Priateľka mi nakreslila kresby práve do toho, ktoré som tam... Ľudská Černeková, ktoré som tam vložil. A vlastne sa spravili zábery na čiernom pozadí, ako hrám, plus potom nejaké tie animácie, nejaké tie kresby, aby to chytilo tú atmosféru. No, ale mám taký pocit, že to zostalo doma, v rodine, tvorba tohto videoklipu, lebo ja som si tak akože pozeral ten klip a hovorím si, že kto má toto všetko na svedomí a potom aha, že Peter Luha, réžia, strih, kamera, produkcia, efekty, animácia, postprodukcia, hudba, nahrávanie, mix, spev, vokály, gitara, bas, gitara a ešte aj editácia bicích. To ja som si spravil takú recesiu, lebo keď človek pozerá všetky tie titulky, kto sa čo podiela, tak hovorím, doplním tam ešte niečo už. Ale človeče, akože dosť toho si tam porobil. Tak všetko som to robil, celý ten klip som robil možno rok, som sa tak si priebežne babral, keď som bola nahratá. Takže chcel som to vypustiť naozaj dobre, tak bola s tým robota. Prosím ťa, a pre tých, ktorí ťa možno nepoznajú, vidia ťa prvýkrát, tak poďme ťa trošku predstaviť. Spomínali sme, že gitarový virtuóz. A ty vlastne si kedy držal gitaru prvýkrát v ruke? 6 rokov si mal? Či... Ja som očiť si držal husle a v 14 husle. Prišla gitara. Mm-hmm. Takže a práve tie huslové ťahy z tej klasiky tam ostali. Strašne ma to bavilo, veľmi ma to bavilo teda od začiatku. Takže keď som začal hrať všetky tie huslové veci, som sa chcel naučiť. Takže Paganiniho a Bacha som trénoval na gitare. Čím všetkým si prešiel, s kým všetkým si spolupracoval, kde všade si bol? Jejda. No, na to asi nemáme čas, mám taký pocit. Tak najznámejšie, Také najznámejšie mená pre mňa. No. Také z tej klasickej hudby, ktorú poznám všetci klasickí muzikanti, sú Igu Desmond and Ju. Také virtuózne duo, ktoré má základňu vo Viedni. Huslista s klaviristom. A oni hrajú s najväčšími orchestrami sveta, sú komici, zároveň a virtuózi na svoje nástroje. A oni si ma našli na internete, práve na YouTube, kedysi asi možno 10 rokov dozadu. A zrazu mi došla správa na e-mail, že tu je Alexej Igu Desmond. Mohli by sme, že veľmi sa nám páči vaše videá, mohli by sme si dať nejaký Skype hovor. A som si podpadol na zadok, lebo to je absolútny pojem. A tak... Že áno, skúsil som, či si niekde nerobí srandu a normálne sme sa stretli, odtedy som s nimi už viackrát vystupoval v Obedeckom koncerthause napríklad, alebo aj ide. Kvetka bola taká v nemom úžase, keď ťa počula, ako si nám hral napríklad aj ten motív lásky od Petra Hapku z Perimbaby a rozmýšľali sme, že ako to, že jeden človek dokáže robiť toľko vecí naraz na toľkých nástrojoch. Poď nás to naučiť, no, nech neviem, si to doma všetci vyskúšame. Naučíš, ale teda, ty teda rád aj vrstvíš, lúpuješ. Hej. Čo to vlastne znamená? Aby sme to vysvetlili tým, ktorí s tým nemajú absolútne. Lúpovanie je to, že vlastne jeden muzikant hrá naživo, ale zahrám si jednu slučku, už to musí mať tak v hlave trošku predpripravené, že alebo proste tak improvizovať, zahrám si jednu slučku, dajme tomu. Ja už mám tu na pripravené a nazvučené veci, to je tiež taký dlhší proces, že mám tu aj dupaky vlastne na zemi, mám tu perkusie na gitare, čiže... Takže môžem si nahrať vlastne prvú slučku, do toho nejakú basu napríklad. Takže mám takéto a tu mám ešte ďalšie zariadenie, že dokonca to môžem hádzať do strán.
ešte. A kľudne tam potom môžem dať ďalšie zvuky gitarové. OK, čiže slučka čiže na slučke. Slučka na slučke, slučka na slučke. A takto sa vyrába muzika. A tak urobíš celú kapelu vlastne. A tak urobím všetko potom. Vidíš, to by som ti mohla aj vokály nejaké, ukáž? Aj vokály sa dajú. Kľudne skús, skús si jeden hlas. Ja ťa odštartujem, dáme si... Presne dáš slučku a môžeš si, daj si nejaký ton. Počkaj, dám ti takto. Daj mi nejaký ton. Nejaký akord, aby si sa mohol naladiť, tak môže si dať jeden, môže dať čo viem. Na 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 na. A ešte vydrž to. 2, 3, a. Na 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 na. A potom si... Tak to máme celú kapelu. Dobre. Výborné. A ešte 2 minúty a skončíme biele kazajky, ale pekné, takže takto to funguje. Takto to funguje. Ďakujeme. Čo teraz chystáš? Dobre, videoklip je na svete. Príde ďalší, k tomu ďalší a príde album? Neviem, či s touto muzikou príde album, úplne možno niekedy, hej, ale spravil som si radosť, lebo dosť som sa venoval práve instrumentálnym veciam. Celý život už doterajšie od tých 20, keď som mal prvú kapelu takú rockovú. Tak som spravil radosť a vrátil som sa k tomu roku a normálne, že poriadny rockový klip s rockovými gitarami. A chystám to veľa, teraz budem veľa aj hosťovať, napríklad chystá sa nový klip, ktorý vyjde možno už o týždeň, o dva, kde ja som nahral gitary Matejovi Vaníkovi z Ladžoji, z toho operného tria, tak to je môj spolužiak z výšky, zo zboru sme spievali v zbore Komunio spolu a ďalším, takže a ja si budem plniť sny takýmito singlami, takže chystám veľmi zaujímavé nahrávky, aj gitarové, aj spevové. No, teším sa. A ešte sa ťa musím opýtať na jedno, ty si tam dal také zvláštne poďakovanie, ktoré tak trošku, tak ako, naozaj ma to zaujalo, lebo ty si tam napísal, že za motiváciu k zloženiu a nahratiu tejto skladby ďakuješ Jurajovi Turtebovi. Prečo? To bolo zaujímavé, lebo on sa ma pýtal, zrazu sa ma opýtal, lebo on je náš bluesman, ja si ho vážim, už celé poznáme sa asi 25 rokov možno. A on je taká naša legenda bluesová. A pýtal sa ma, Peťo, ty nemáš aj nejakú bluesovú skladbu nahratú? Že na nejaké výročné bluesové CD-čko, čo máme tu na ten mapujú scénu. Hovorím, že nemám, ale môžem spraviť. Tak som si sadol ku gitare. Doma, takže hneď prvý riff, proste podľadil som radšej, nech to znie trošku jednu strunu nižšie a dal som pam, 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 ale takýto riff to musí byť na celú skladbu. Tak som ho začal tvoriť, skladať, nahrávať a tak vznikala celá tá skladba aj s tými gitarovými linkami, čo sa tam potom prepletajú všelijako. A takže Ďuro Turťa ma vyslovene namotivoval, že som si spravil takúto... Dobre, takže aj ostatní potom trošku ho takto nakopnite, namotivujte, nech vznikajú takéto lahôdky pre uši hudobníkov. Tešíme sa, naozaj. Bola to taká lahôdka a budeme sa tešiť aj na ďalšie. Only this girl.
imagine love, the people they're living for today. Imagine there's no countries. It isn't hard to do. Happy to kill or die for. And no religion too. Imagine all the people. Life in peace. You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you will join us. Imagine all the people they're living life in peace. You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. Oh, oh, oh. I hope someday you will join us. Peťa Luha a jeho talent Imagine. My si môžeme asi len predstaviť, že ako vyzerala a vyzerá.